Dobrý deň, vítam vás na dnešnom kurze. Moje meno je Jana Mišľanová a dnes vás prevediem prezentáciou na tému Zlepšite výkon vášho účtu AdWords pomocou osvedčených tipov. Na dnešnom kurze sa budeme zaoberať nasledujúcimi témami. V prvej časti sa pozrieme na hlavné dôvody optimalizácie kampaní AdWords. Následne si povieme, ako môžete vylepšiť štruktúru vašich kampaní tak, aby ste úspešne dosiahli vaše ciele. V tretej časti sa zameráme na výber správnych kľúčových slov tak, aby vašim produktom a službám venovali pozornosti správni používatelia. V ďalšej časti si povieme viac o tom, ako zvýšiť príťažlivosť reklamných textov a ako vybrať vhodnú cieľovú stránku. V závere sa pozrieme na stručný prehľad najdôležitejších tipov podľa jednotlivých cieľov. Budete sa môcť prihlásiť do vášho účtu a hneď začať s jeho vylepšovaním a testovaním týchto tipov. Nájdete tu aj niektoré ďalšie zdroje, ktoré vám poskytnú viac informácií o optimalizácii. Začnime teda prvou časťou, v ktorej sa budeme venovať dôvodom na optimalizáciu vašich kampaní AdWords. Prečo by ste teda mali optimalizovať váš účet AdWords? Optimalizácia je proces úpravy reklamných kampaní a vykonávania testov na zvýšenie kvality a výkonnosti reklám v službe AdWords. Optimalizáciu by ste mali začať tým, že si určíte ciele inzercie. S konkrétnymi cieľmi môžete pracovať strategicky tak, aby ste ich dosiahli, sledovali výkonnosť a urobili úpravy nevyhnutné pre dosiahnutie žiadaných výsledkov. Napríklad vašim cieľom môže byť získanie väčšieho počtu kliknutí alebo chcete zvýšiť mieru prekliknutia. S organizovaním vášho účtu dosiahnete najvyššiu účinnosť. Dobre členený účet sa jednoducho spravuje a umožňuje efektívnejšie zacieliť zákazníka. Odporúčame vám vytvoriť veľmi konkrétne reklamné skupiny, ktoré budú odrážať štruktúru vašej stránky podľa produktov. Zvoľte relevantné kľúčové slová. Čím relevantnejšie sú vaše kľúčové slová vo vzťahu k vašim cieľom, tým jednoduchšie oslovíte svojich potenciálnych zákazníkov. Vytvorte jednoduché a pútavé reklamné texty. Obsah reklám by mal získať pozornosť používateľa a odlíšiť vaše podnikanie. Položte si napríklad otázku, čo odlišuje váš produkt alebo službu od konkurencie. Zvýraznite tieto kľúčové body vo svojej reklame. Uistite sa, že ste dôkladne opísali jedinečné ponuky alebo funkcie, ktoré ponúkate. Reklama by mala tlmočiť výzvu k aktivite spolu s výhodami produktu alebo služby. Výzva k aktivite podnecuje používateľov, aby klikli na reklamu a zaisťuje, že používatelia presne vedia, čo od nich očakávate po dosiahnutí stránky zobrazenej po kliknutí. Tieto strategické zmeny sú v konečnom dôsledku zamerané na zvýšenie vašich konverzií, čiže akcií, ktoré by používateľ podľa vás mal vykonať na vašich webových stránkach. Webová stránka určuje, aké množstvo konverzií reklamy prinášajú. Uistite sa preto, že je navrhnutá tak, aby používateľ mohol dokončiť požadovanú akciu. Konverziou môže byť nákup, registrácia na odber buletínu, zobrazenie stránky alebo privedenie potenciálneho zákazníka. Inými slovami, optimalizácia vám umožňuje nasledujúce: riadiť a strategicky upravovať vaše denné rozpočty, náklady a návštevnosť. Inzerovať so zacielením, vyvolanie relevantnej návštevnosti na vašich webových stránkach a prilákanie tých správnych používateľov. Byť kreatívnymi, vykonávať zmeny, testovať inovatívne a odlišné posolstvá a používať rôzne kľúčové slová na odlíšenie vašich produktov a služieb. A nakoniec aj dosiahnuť úspech. Optimalizácie z dlhodobého hľadiska znamenajú, že vaše úsilie, ktoré vkladáte do inzercie, bude s väčšou pravdepodobnosťou úspešné a umožní vám dosiahnuť vaše ciele, pretože zvyšujete návratnosť vašich investícií a zvyšujete vašu návštevnosť a viditeľnosť. V nasledujúcich minútach si vysvetlíme, prečo by ste mali optimalizovať váš účet AdWords. Správna štruktúra má pozitívny vplyv na niekoľko aspektov. Po prvé, celkovú výkonnosť účtu.
skóre kvality, mieru prekliku, minimálne cenové ponuky a návratnosť investícií. Kampaň so správnou štruktúrou umožňuje vašim reklamám získať viac kliknutí s nižšími nákladmi. Skóre kvality charakterizuje relevanciu kľúčového slova pre váš reklamný text a pre vyhľadávací dopyt používateľa. Skóre kvality určuje rôzne faktory, ako je napríklad relevancia kľúčového slova, miera prekliku, relevancia reklamného textu a cieľovej stránky, historická výkonnosť účtu a rôzne ďalšie faktory. Preto nikdy nezabúdajte, že existuje tesné prepojenie medzi kľúčovým slovom, reklamným textom a cieľovou stránkou. Správna štruktúra okrem toho uľahčuje správu účtu a vytváranie prehľadov. Voľba medzi vytvorením nových kampaní alebo použitím nových reklamných skupín v rámci existujúcej kampane môže výrazne zmeniť štruktúru vášho účtu. Novú kampaň je vhodné vytvoriť vtedy, ak chcete nastaviť nový denný rozpočet, vybrať možnosti zacielenia na jazyk alebo geografické zacielenie, upraviť nastavenia, napríklad vytvoriť kampane len pre vyhľadávaciu alebo len pre reklamnú sieť. Taktiež, ak chcete nastaviť konkrétne dátumy začatia alebo ukončenia, napríklad v prípade vianočnej kampane môžete nastaviť jej ukončenie na 25. december. O vytvorení novej reklamnej skupiny pouvažujte v tom prípade, ak chcete zoskupovať kľúčové slová podľa témy a priraďovať ich na základe zhody k zodpovedajúcemu reklamnému textu. Existujúce reklamné skupiny je často možné rozdeliť do presnejších reklamných skupín a zoskupiť tak rôzne podkategórie produktov. Napríklad reklamnú skupinu pre obuv, ktorá zahŕňa kľúčové slová ako sandále, tenisky alebo čižmy, je možné rozdeliť, ale jej súčasti budú stále patriť pod tú istú kampaň pre obuv. Reklamnú skupinu môžete vytvoriť aj na nastavenie odlišnej ceny za kliknutie pre určitú skupinu kľúčových slov. Kopírovanie štruktúry vašich webových stránok predstavuje efektívny spôsob vytvárania vhodnej štruktúry pre účet. Obe štruktúry je možné usporiadať podľa kategórií produktov a služieb. Pozrime sa na príklad maloobchodnej predajne. Zariadení pre domácnosť online, konkrétne na ich stránku superkuchyňa.sk. Predstavte si, že webová stránka pozostáva z 3 sekcií. Produkty pre kúpeľne, kuchyňa, svietidlá. Účet AdWords, ktorý inzeruje túto webovú stránku, by tiež mal byť usporiadaný rovnakým spôsobom do 3 kampaní, jednej pre každú sekciu, čiže kampaň kúpeľňa, kampaň kuchyňa a kampaň osvetlenie. Každá kampaň je rozdelená na konkrétne reklamné skupiny pre produkty, ktoré patria do jednotlivých sekcií. Kampaň kuchyňa je rozdelená na nasledujúce reklamné skupiny: variče, umývačky riadu, mrazničky, chladničky, kuchynské drezy, kuchynský riad a hriankovače. Zoznam zacielených kľúčových slov v reklamnej skupine variče zahŕňa rôzne variácie pre variče, ako napríklad kúpiť variče, elektrické variče. Kľúčové slová v reklamnej skupine pre variče sú okrem toho prepojené s konkrétnymi reklamnými textami pre variče. Aj príslušná cieľová stránka by používateľa mala nasmerovať na ponuku varičov v predaji Superkuchyňa. Na nasledujúcich 5 stránkach uvádzame príklady s ideálnou štruktúrou kampaní, reklamných zostav a kľúčových slov pre rôzne oblasti podnikania. Konkrétne maloobchodnú predajňu, oblasť cestovného ruchu, financie, sezónne príležitosti a budovanie značky. Tieto príklady si môžete prejsť, prípadne si môžete pozrieť len tie z nich, ktoré vás zaujímajú. Každý z týchto príkladov obsahuje ideálnu štruktúru rozdelenia účtu AdWords. Teraz si povieme viac o správe a optimalizácii kľúčových slov. Pozrime sa, ako vyberať tie správne kľúčové slová na prilákanie správnych zákazníkov. Pri optimalizácii existujúceho zoznamu kľúčových slov si položte nasledujúce otázky. Nie sú vaše kľúčové slová neúplné, alebo nie sú príliš všeobecné, nie sú príliš konkrétne,
Sú zacielené na to správne publikum? Optimalizácia vašich kľúčových slov je zameraná na zvýšenie kvality a výkonnosti vašich kľúčových slov a poskytuje odpovede na otázky uvedené vyššie. Optimalizácia kľúčových slov vám umožňuje vytvárať a rozširovať, umožňuje vám zostavovať nové kampane a reklamné skupiny, ktoré zahrňajú váš sortiment produktov a služieb a rozširovať váš zoznam kľúčových slov. Po druhé, upravovať váš zoznam kľúčových slov. Vždy existujú možnosti, ako vylepšiť váš zoznam a zvýšiť tak jeho kvalitu, a to aj bez rozšírenia o nové produkty a služby. Po ďalšie, spravovať návštevnosť a osloviť to správne publikum. A na záver, zvýšiť mieru prekliknutia a návratnosti vašich investícií vďaka zoznamu vyučujúcich kľúčových slov. V nasledujúcich minútach si podrobne vysvetlíme každý z týchto 4 bodov. Ako by ste teda mali zostaviť a rozšíriť váš zoznam kľúčových slov? Ak potrebujete pomoc, môžete použiť rôzne nástroje. Pozrime sa bližšie na nástroj pre návrh kľúčových slov a nástroj pre návrh kľúčových slov podľa vyhľadávania. Nástroj pre návrh kľúčových slov je účinný nástroj, ktorý vám pomáha vyhľadávať a upravovať kľúčové slova. Prístup k tomuto nástroju môžete získať po kliknutí na odkaz Nástroje na karte kampane. Tento nástroj vám pomôže navrhnúť variácie, ktoré ste možno nevzali do úvahy, ako napríklad tvary v jednotnom a množnom čísle, synonymá, kombinácie kľúčových slov, interpunkčné znamienka a podobne. Umožňuje vám tiež získať informácie o odhadovaných priemerných cenách za kliknutie, konkurencii medzi inzerentmi, objeme vyhľadávania za posledný mesiac a priemernom objeme vyhľadávania za mesiac. Nástroj pre návrh kľúčových slov podľa vyhľadávania generuje nápady pre kľúčové slová a cieľové stránky, ktoré sú vysoko relevantné a úzko súvisia s vašou webovou stránkou. Nástroj vám tak pomáha identifikovať ďalšie inzertné príležitosti, ktoré sa momentálne vo vašich reklamných kampaniách nepoužívajú. Na základe vašich adries URL nástroj pre návrh kľúčových slov podľa vyhľadávania zobrazí zoznam relevantných používateľských dopytov, ktoré sa za minulý rok vyskytli v určitej frekvencii na stránke google.com a na ďalších vyhľadávacích stránkach, ktoré sú vo vlastníctve spoločnosti Google, ako je napríklad stránka google.sk alebo CZ. Tieto návrhy je možné nájsť na karte kľúčové slova v sekcii nových kľúčových slov, ktoré súvisia so stránkou. Ďalším mimoriadne dôležitým krokom v procese zlepšovania kvality a výkonnosti účtu AdWords je úprava zoznamu kľúčových slov. Čím je zoznam úplnejší, tým vyššie bude vaše skóre kvality. To bude mať kladný vplyv na vaše minimálne cenové ponuky. Úprava znamená skontrolovať, či ste zahrnuli všetky variácie svojich kľúčových slov. To znamená tvary v jednotnom a množnom čísle, synonymá, kombinácie kľúčových slov, interpunkčné znamienka a nesprávne uvedené kľúčové slová. Napríklad, ak si niekto pomýli slovo dovolenka a napíše slovo dvolenka alebo podobne. Zahrnutie všetkých variácií do zoznamu kľúčových slov znamená, že s väčšou pravdepodobnosťou dosiahnete presnú zhodu s tým, čo používateľ zadá, a zvýšite tak relevanciu. Nezabúdajte, že nástroj pre návrh kľúčových slov vám môže v značnej miere pomôcť pri úprave rozsahu. Vyskúšajte aj pridanie konkrétnych výrazov, pretože vyhľadávacie dopyty používateľov môžu byť veľmi špecifické. V závislosti od vášho dopytu by ste mali zahrnúť konkrétne výrazy, ktoré môžu byť odôvodnené od špecifických referencií v technickej oblasti alebo od názvov hotelov v oblasti cestovného ruchu. Aj keď nemusia dosahovať vysokú návštevnosť a takto zacielenými kľúčovými slovami, máte väčšiu pravdepodobnosť, že povedú k predaju, privedeniu potenciálneho zákazníka alebo k dopytu. Použitie príliš všeobecných kľúčových slov často vedie k nízkej miere prekliknutia a nízkemu skóre kvality. Je potrebné vybrať kľúčové slovo, ktoré nie je príliš všeobecné ani príliš konkrétne. Uvádzame niekoľko príkladov kľúčových slov, ktoré je možné považovať za najvhodnejšie. Prečo teda neodporúčame prevádzku s použitím príliš všeobecných kľúčových slov? Ak si vezmeme napríklad kľúčové slovo prázdniny,
Znamená to, že vaša reklama bude vhodná na zobrazenie vždy, keď používatelia hľadajú čokoľvek, čo súvisí s prázdninami. Od školských prázdnin cez prázdninové tábory až po prázdninové cestovné poriadky. Ak sa vaše podnikanie nezaoberá všetkým uvedenými aktivitami, bude potrebné, ak použijete konkrétnejšie kľúčové slová alebo nerelevantné výrazy vylúčite. Nikdy nepoužívajte kľúčové slovo dvakrát vo vašom účte. Ak to robíte, znamená to, že štruktúru účtu je možné vylepšiť. Pridanie rovnakého kľúčového slova do inej reklamnej skupiny vedie k tomu, že tieto kľúčové slová si navzájom konkurujú a zvyšujú tak vaše cenové ponuky. Na záver dodávame ešte niekoľko tipov, ktoré je potrebné vziať do úvahy v súvislosti s kľúčovými slovami. Nepoužívajte nasledujúce symboly. Všetko okrem anglického and, mäkčeňov a dĺžňov sa považuje za neplatné symboly. Ak do kľúčových slov zahrniete neplatné symboly a potom sa tieto slová pokúsite pridať do svojho účtu, vytvorí sa chybové hlásenie. V kľúčových slovách sa nerozlišujú veľké a malé písmená, preto sa napríklad lety do New Yorku s malým písmenom a lety do New Yorku s veľkým písmenom považujú za jedno a to isté kľúčové slovo. Návštevnosť vašej stránky môžete zvýšiť aj použitím správnych možností priraďovania kľúčových slov. Kľúčové slová na základe zhody vám umožňujú efektívne zacieliť vaše publikum a upraviť návštevnosť a kliknutia, ktoré získavajú vaše reklamy pomocou vykonávania zmien v typoch zhody. Môžete zacieliť na ľubovoľné publikum, od toho najširšieho pokrytia s využitím voľnej zhody a relevantných kľúčových slov, cez užšiu zacielenú skupinu s využitím frázovej zhody, až po veľmi úzke cieľové publikum na základe výberu presnej zhody. Na základe voľnej zhody sa reklama zobrazí pre variácie vašich kľúčových slov a na základe frázovej sa zobrazí v prípade vyhľadávacích dopytov, ktoré sa zhodujú s vašimi kľúčovými slovami v správnom slovoslede, ale aj so slovami pred a za vašim kľúčovým slovom. Na základe presnej zhody sa vaša reklama zobrazí len v prípade, ak používateľ presne zadá vaše kľúčové slovo v presnom rovnakom poradí slov. Pre správnu funkciu vašich kampaní vám odporúčame zostaviť rozsiahly zoznam vylučujúcich kľúčových slov. Môžete tiež použiť nástroj na návrh kľúčových slov a vyhľadávať vylučujúce kľúčové slová. Na tieto slová sa teraz pozrime trochu podrobnejšie. Vylučujúce kľúčové slová predstavujú efektívny spôsob filtrovania návštevností, ktorý vám umožňuje zaistiť, aby sa vaše reklamy zobrazovali iba pre relevantné vyhľadávania. Vyfiltrovaním týchto nežiaducich zobrazení vám vylučujúce kľúčové slová môžu pomôcť osloviť najvhodnejších potenciálnych zákazníkov, znížiť náklady a zvýšiť návratnosť investícií. Môžete ich použiť pre všetky vaše kľúčové slová, ale vo všeobecnosti vám odporúčame používať vylučujúce kľúčové slová v prípade, ak máte príliš všeobecné kľúčové slová. Nástroj pre návrh kľúčových slov vám môže pomôcť pri vyhľadávaní rôznych vylučujúcich kľúčových slov. Nezabúdajte, že vylučujúce výrazy sa nikdy nerozširujú a preto by ste určite mali zahrnúť všetky synonymá svojho vylučujúceho kľúčového slova. Tu je niekoľko príkladov variácií kľúčových slov. Vaše webové stránky inzerujú hotely, ale neinzerujú ubytovanie a raňajky. Preto by ste mali vylúčiť celý zoznam ubytovanie a raňajky, ubytovanie plus raňajky, ubytovanie aj raňajky. Ak chcete vyfiltrovať kliknutia používateľov hľadajúcich služby zdarma, vylúčte slova ako bezplatne, zdarma alebo zadarmo. Ak pôsobíte ako realitná kancelária, ktorá predáva domy, môžete vylúčiť kliknutia používateľov zaujímajúcich sa o prenájom domov. V takomto prípade by ste vylúčili slovo ako prenajímať, prenajatie, prenájom a podobne. Možnosti zhody kľúčových slov je možné použiť na kontrolu nad filtrovaním nežiaducich kliknutí aj v prípade vylúčujúcich kľúčových slov. Napríklad pridanie výrazu použité knihy v presnej zhode zabezpečí, že vaša reklama sa nezobrazí užívateľom, ktorí hľadajú použité knihy.
Títo užívateľia musia zadať výraz v rovnakom tvare aj v slovoslede, ako je uvedené vaše kľúčové slovo. V nasledujúcich minútach si povieme viac o optimalizácii reklamných textov. Reklamný text vyvoláva prvý dojem na potenciálnych zákazníkov a preto je použitie vhodného reklamného textu dôležitým krokom pri optimalizácii kampaní účtu AdWords. Reklamy zohrávajú kľúčovú úlohu v úspešnosti vašej inzercie v službe AdWords. Rozhodnutie potenciálneho zákazníka navštíviť vaše webové stránky závisí výlučne od vašej reklamy a od toho, do akej miery súvisí s tým, čím sa zákazník v danom momente na webe zaoberá. Keď sa potenciálnemu zákazníkovi zobrazí vaša reklama, je dôležité, aby bola relevantná. Ak reklama úzko nesúvisí s vyhľadávacím dopytom, ktorý používateľ zadal, používateľ neklikne na vašu reklamu, a to aj napriek tomu, že na vašich webových stránkach máte produkty, ktoré používateľ hľadá. Reklama by mala byť informatívna a konkrétna. Reklamný text musí obsahovať presné informácie, pretože nakupujúci zákazník presne vie, čo chce, a preto buďte konkrétni. Reklama musí byť odlišná. Vaša reklama je len jednou z mnohých a preto je dôležité odlíšiť sa od ostatných inou ponukou. Reklama musí byť aj príťažlivá. Písanie pútavých reklám s atraktívnou ponukou upúta pozornosť užívateľa. Ak dodržíte všetky vyššie spomenuté kroky, zabezpečíte tým prilákanie tých správnych používateľov a zároveň zvýšite miery prekliknutia a predaj. Dajte si záležať na svojom posolstve. Vytvorte pôsobivý nadpis. Nadpis reklamy je zvyčajne prvé, čo si používateľ všimne. Nadpis je dôležitou súčasťou reklamy, ktorá by mala vyvolávať dobrý dojem. Aby ste zabezpečili vysokú relevanciu vašej reklamy, vytvorte zoznam vysoko relevantných kľúčových slov. Ak zistíte, že kľúčové slová dosahujú dobrú výkonnosť, mali by ste ich zahrnúť do reklamného textu. Do reklamného textu by ste mali zahrnúť aj jedinečné zámery predaja, ktoré odlíšia vaše reklamy od konkurencie. Ako príklady jedinečných zámerov predaja je možné uviesť ceny a špeciálne ponuky, možnosť doručenia alebo možnosť objednania online. Použite výzvy na akciu, ako napríklad kúpte si to už teraz, zaregistrujte sa ešte dnes, alebo možnosť objednania online a povzbuďte tak používateľov k vykonaniu požadovanej akcie po ich prechode na cieľovú stránku. Je vhodné vytvoriť viacero reklamných textov pre každú reklamnú skupinu a skúšať rôznu terminológiu a rôzne cieľové stránky. Na základe analýz potom ponechajte len tie, ktoré vám prinesú želaný výsledok. Nezabúdajte, že ak máte len jeden reklamný text, skúšajte nové variácie s existujúcim reklamným textom, aby sa váš reklamný text mohol vždy zobrazovať, pokým sa vaše ostatné variácie schvália a začnú rotovať. Uvádzame ešte niekoľko ďalších typov. Striedanie veľkých a malých písmen v reklamnom texte vylepšuje jeho vzhľad. Správne používanie veľkých písmen môže pridať vzhľadu vášho reklamného textu na profesionalite a výnimočnosti. Nakoniec nezabúdajte ani na zúžitkovanie potenciálu zobrazenej adresy URL, ktorá tiež môže upútať oko používateľa. Teraz nasleduje krátky kvíz, v ktorom si môžete overiť vhodnosť a príťažlivosť reklamného textu. V malom kvíze sa jedná o produkt digitálne fotoaparáty. Otázka znie, ktoré z uvedených troch možností môžete použiť v tomto reklamnom texte na zvýšenie pútavosti reklamného textu. Čo si myslíte? Správna odpoveď sú všetky možnosti. Všetky hore uvedené možnosti prispejú k príťažlivosti reklamného textu a reklama sa tak odlíši od konkurencie. Teraz sa poďme pozrieť na dve rôzne typy reklamných textov. Kým prvý reklamný text je všeobecný a nezaujímavý, druhý reklamný text je konkrétnejší, vyzerá profesionálnejšie, obsahuje jedinečné zámery a výzvu na akciu. Cieľová stránka, na ktorú odkazuje vaša reklama AdWords, zohráva dôležitú úlohu. Zabezpečte, aby cieľová adresa URL, ktorú používate pre jednotlivé reklamy, vždy nasmerovala používateľov na tú najrelevantnejšiu stránku z vašich webových stránok. V ideálnom prípade by táto stránka mala byť venovaná konkrétnemu produktu alebo službe, na ktorú upozorňuje vaša reklama.
Pri výbere cieľovej stránky je dobré brať do úvahy nasledujúce aspekty. Chcete, aby celá návštevnosť smerovala na domovskú stránku, alebo máte konkrétne stránky, ktoré zodpovedajú konkrétnym inzerovaným produktom? Zvážte, ktorá časť stránky bude najvhodnejšia pre ten ktorý produkt. Môžete zvážiť použitie viacerých variácií reklamných textov v rámci jednej reklamnej skupiny a vyskúšať rôzne cieľové stránky. Ak je vaša reklamná skupina všeobecná, budete skúšať všeobecnejšiu stránku. Ak ide o text špecificky pre produkt na vašej stránke a vy chcete nasmerovať používateľa na túto stránku, vyberiete túto cieľovú stránku. Nezabúdajte, že pre používateľa je často jednoduchšie prejsť z konkrétnej cieľovej stránky na všeobecnejšiu stránku, ako keby mal prejsť z vašej domovskej stránky na stránku konkrétneho produktu na vašich webových stránkach. Ak napríklad používateľ hľadá čierny oblek, pravdepodobnosť nákupu je u neho vyššia, ak ho presmerujete na cieľovú stránku čiernych oblekov, než ako keby mal prehľadávať celú webovú stránku. V nasledujúcich minútach si zhrnieme dôležité tipy, ktoré je dobré dodržiavať pri budovaní úspešných kampaní AdWords. Ak je vašim cieľom návštevnosť, zviditeľnenie alebo budovanie značky, skúste pokryť celú škálu produktov a pridávať nové reklamné skupiny a kľúčové slová pre nové produkty. Vytvorte reklamné skupiny pre rôzne značky s relevantnými kľúčovými slovami a zahrňte výrazy svojich značiek do reklamných textov, aby sa stali známymi pre používateľov. Ak je vašim cieľom zvýšenie predaja a privedenie potenciálneho zákazníka, skúste vytvoriť kľúčové slová, ktoré dosahujú vysokú výkonnosť a sú vysoko zacielené. Ak zistíte, že kľúčové slová viedli ku konverziám, rozvinte tieto kľúčové slová, aby ste zvýšili konverzie na maximum. Ak chcete zvýšiť mieru prekliknutia, mali by ste skúsiť pridať viac vyučujúcich kľúčových slov na odfiltrovanie irelevantných návštevností a zobrazení, zvýšiť pútavosť svojich reklam a zvýšiť tak počet kliknutí a ich konkrétnosť. Ak chcete zvýšiť svoju pozíciu, mali by ste skúsiť vylepšiť kvalitu vašich reklám, kľúčových slov a cieľových stránok. Lepšie skóre kvality vedie k zvýšeniu vašej pozície bez zvýšenia nákladov. Ak chcete zvýšiť svoju pozíciu, môžete tiež prispôsobiť svoje cenové ponuky. Teraz, keď už máte k dispozícii komplexný prehľad najdôležitejších tipov a trikov, môžete si priamo vyskúšať zoptimalizovať váš účet AdWords. Ak chcete začať s vylepšovaním výkonnosti vašej kampane AdWords, použite tento kontrolný zoznam. Sledujte zmeny, ku ktorým dôjde v najbližších týždňoch. Úspech sa dostaví, ak vyskúšate rôzne stratégie. Heslo znie: skúšajte, analyzujte a optimalizujte. Týmto sme ukončili prezentáciu na tému Zlepšite výkon vášho účtu AdWords s pomocou osvedčených tipov. Na nasledujúcej snímke sa vám objaví krátky dotazník, ktorý vám zaberie iba pár sekúnd, ale nám pomôže pri plánovaní našich ďalších kurzov.